Často mi píšu ľudia, že k ním prichádzam do snov. A včera mi písala jedna žienka, že sa jej sníval sen a že som jej donesla kameň, ktorý sa nejako volal, a ráno, keď si ho vyhľadala, tak taký kameň aj našla a potom si ho objednala. Potom s tým kameňom niečo zaujímavé zažila. A častokrát mi teda ľudia píšu, že nejakým spôsobom ich a sprevádzam cez nejaké dôležité prechody v snoch, zase, ale teda prechody v ich živote. Píšu mi ľudia, že mi ďakujú, že ich sprevádzam, či to už svoje vlastné zdieľania, svojho osobného príbehu, alebo skrz moje rozhovory v Červenom stane. No a že som už nenahrala dávno nejaké svoje video, tak dneska prišiel až ten deň, pretože niekedy, určite to poznáte, že vôbec žitie samotné bere všetku našu koncentráciu. Niekedy mi tento život naozaj príde ako taká počítačová hra, ktorá je o tom, že musíš prežiť. A sú obdobia, kedy musíš prežiť, a sú obdobia, kedy sa vezieš na vlnách. No a konkrétne táto jeseň alebo tento november bol taký, že trebalo v kuse plávať. Mi nás to nestiahlo ku dnu. Ste to mnohí pocítili. Že nás to ťahalo do tých našich najhlbších temnôt. No a konkrétne som jeden z dôvodov, prečo som nenahrávala, je, že dneska je prvý deň od zatmenia mesiaca, ktorý bol v novembri, kedy som prišla na... kedy ma to pustilo von na náš pozemok. Vôbec som, keď som prišla domov, išla som rovno domov, vôbec som nechodila von. Pretože niektorí viete, že sme mali psa Siriusa, huskyho. A na zatmenie mesiaca nám ho zastrelili. A spôsobom, že ktorý sme teda čakali, že môže nastať, pretože Sirius bol veľmi slobodná duša, on si užil fakt, že lietal tu hore dole po kopcoch, v lúkach, milý rok po zasnežených. Mal aj priateľku, mal aj šteniatka. A potom sme zistili, že teda síce si užíva aj ten slobodný život, ale že chodí kradnúť sliepky. No a niekoľkokrát sme museli teda kupovať sliepky, niekedy aj nejaké špeciálne, že Igor cestoval, aby doviezol tie špeciálne sliepky. No už potom sme mali všetko oplotené, mali sme systém, že teda už ako neutekal. A tak sme si povedali, dobre, tak slobodný život si zažil, teraz bude mať život s nami len, že nebude mať tú úplnú slobodu behania za srnkami. No a proste prišiel deň, kedy proste preskočil aj ten plod a behol medzi zajačiky, sliepočky, kuriatka, taký nádherný gazdovský dvor, ujo mal vypustené na ceste. Tie krásne zvieratka, ktoré som vždy obdivovala s deťmi, keď sme šli okolo, no a behol tam Sirius a začal loviť, a ujo to nevedel inak vyriešiť, len tak, že ho poslal na druhý svet. No tak, keďže ja som to tu všetko mala spojené s ním a ten pes bol môj sprievodca. A vidím, že ešte aj dneska je to husté pre mňa. Tak som vôbec nevedela ísť. A dneska ma to teda pustilo, lebo som si povedala, že idem si dať chvíľku so sebou. Aj som si teda dala, a že si dám chvíľku aj o zdieľania. Pretože sú duše bytosti, ktorí so mnou spolucestujú. Aj teda so mnou, cez moje videá, a potom sa stretávame na akciách a tie objatia, kedy mi poviete, že ja ťa poznám. A že teraz môžeme ja spoznať vás, tak tie objatia sú také ako... Je to veľmi silné, že vlastne sa tak duše môžu cítiť na diaľku.
A že keď sa stretneme, tak sme ako rodina a mne je to úplne jedno, že ja toho človeka nepoznám. Ale skrz to, tým, že on ma pozná a ma vlastne prepojí so mnou cez srdce, tak mne stačí jedno objatie a pre mňa je to okamžite vlastne blízka duša. Skrz to jeho otvorené srdce sa vlastne prepojím s ním. Takže je to veľmi, veľmi krásne sú tie stretnutia. Takže november nám vyťahol naše temnoty, naše vlastnejšie emócie v tomto našom ľudskom človečiku. Ale ja teda nevidím len ten november ako, nech sa povedať, že temný, ale ako zrkadlový, ale vlastne vidím celý tento rok. Ja mám pocit, že už mám nejakú svoju asi tretiu pubertu v živote. Prvú pubertu som mala poriadnu v čase puberty, potom druhú som mala okolo rozvodu, už som bola vo veľkom vzdore. A teraz prichádza zase nejaká ďalšia puberta a ja cítim ako veľký taký náser na samu seba, na môjho muža. Na svet aktuálne nie. A mám to teraz také osobné. No sú to emócie, ktoré už by som vlastne nechcela cítiť a toto teda poznám aj ľudí okolo, alebo z terapii, že prichádzajú alebo vyplavujú sa z nás emócie, ktoré by sme už nechceli cítiť. Veľa ľudí si rieši emócie hnevu na deti. Oči nehovorím, že sa nehnevám na deti sem tam. Ale nie, je to, nie sú to tie emócie, ktoré cítim aktuálne k sebe alebo k môjmu mužovi. Takže si aj my dvaja prechádzame veľkou transformáciou, ale tak som aj vnímala tento rok 2022, že bude o partnerských vzťahoch a že sa to dotkne aj nás. Jednak my nahrávame ten 10-mesačný program vzťahov, čiže náš vzťah prechádza bez toho, aby sme to chceli a riadili, tak všetky témy, ktoré vlastne nahrávame, tak náš vzťah je presitkovaný v tých témach zase do ďalších vrstiev. No a teda rok 2022 vnímam ako rokom nastavovania sa do rovnováhy a že všetko, čo bolo postavené na nerovnováhe a na krivých základoch, tak bolo rúcané, zrútené, aby sa to vlastne mohlo postaviť na novo. No a teda ďalšie odhalovanie vlastne ilúzií, vrstiev ilúzií o sebe, o partneroch, o druhých. No a to, keď vlastne spadnú tie ilúzie a my sa naozaj vidíme, že čo vlastne robíme, ako to robíme, tak chce to naozaj vedome vstupovať do toho božského stavu a pozerať na seba z tej božskej lásky, že áno, môžeš mať chyby, môžeš mať rezervy, môžeš robiť ešte veci z tých vzorcov, kde vlastne sama sa nepoznávaš, lebo si ani nevedela, že to robíš. Že môžeme ešte nemať tú psychickú a emocionálnu kompetenciu alebo tú energetiku tak vyvinutú, aby sme mohli robiť veci tak plnohodnotne, ako by sme chceli. Že vlastne tam chýba nejaký istý energetický potenciál, ktorý nie je naplnený, ktorý je nejakým spôsobom priškrtený. No a keď sa nám to teda nedarí držať sa v tom Božom, tak keď nie sme v Božom, tak sme jasné v tých vzorcoch. No a to, čo vidíme z tých vzorcov, tak to, keď sa zrazu vidíme, tak to sa nám nepáči a chce to vlastne tú prácu sa vedieť na seba, pozrieť očami lásky, tak ako na to dieťa, ktoré milujete aj s tými chybami. Tak vedieť sa tak pozrieť aj na seba. Vedieť sa bezpodmienečne milovať. To, čo mne pomáhalo aktuálne tie najťažšie dni, kedy vlastne žiadne slova nezaberali, alebo akékoľvek slovo, alebo nejaká snaha dovon, v podstate ešte rozvíjala ten VR. A tak ja som predtým zvykla v takých situáciách, akoby sa prepájať s tými druhými von a dovon vlastne akoby posiela tú lásku a ten pokoj, či už deťom, mužovi alebo nejakým situáciám. A teraz som robila opačne. Že som tú lásku dávala sebe, ako keď objímete dieťatko, ktoré príde z detského domova a chcete mu ukázať všetku lásku sveta alebo proste vaše dieťa, keď je smutné, plače. Tak v tých situáciách, keď mi tá realita von ukazovala nejaké neprijatie alebo nejaké ťažké veci, tak som sa tentokrát sústredila na seba a sama seba som zaplňala láskou a prijatím.
tie zázraky sa diali do pár sekúnd. Že niekto, ku komu som sa nevedela priblížiť, prišiel a objal ma. Že prišlo pochopenie, že prišlo nejaké gesto zvon, že prišlo znamenie, nejaká správa, nejaký čin, nejaký obraz, nejaký, proste nejaké akoby gesto z toho vesmíru. Že áno. Že vlastne tým kľúčom je prijatie tej svojej ľudskej stránky, tej svojej ľudskej časti. Čiže akoby, keď sa rozdeľujeme na to, že vieme byť v tom Božom a potom sme v tom ľudskom, tak práve už to nie je akoby iba o tom, že častokrát je to do toho Božieho akoby únik, ale my teraz vlastne potrebujeme tým Božím dať pozornosť tomu našemu ľudskému, tomu našemu vnútornému dieťaťu, tomu našemu ľudskému ja, pretože my si krásne plynieme v tom Božom a ten náš človek, keď není poliečený a má tam ešte nejaké tie zranenia, tak vždy sa nájde príležitosť, ako nás z toho Božieho takto vyťuknúť a ponoriť sa do tej svojej temnoty, ktorá chce byť poliečená, pretože o tom to tu je na tejto zemi. Spoznať sa a všetky tie naše časti priniesť do lásky a do prijatia. A do pochopenia, tak ako sme tu XY milých životov konali, alebo aj v tomto živote konali v tej neláske, tak teraz je čas priniesť do všetkých tých našich činov a situácií tú lásku. Pochopenie a prijatie. Takže vlastne ja aktuálne príjmam teda tie emócie, ktoré ešte sa zniekade vyjavujú. Vlastne ten hnev na mňa. Zistila som vlastne, že ešte sa odkryla ďalšia vrstva vo mne hnevu na mužov. A pozerám na to, že skade to ešte ide. Skade to ešte ide. Pretože je jasné, že keď som vedomá a pozerám sa na svojho muža alebo na iných mužov, vidím ich očami lásky, vidím ich ako úžasných, vidím v nich potenciál, viem ich prijať, že robia to maximum ako aj my. Ale z niekde zvnútra vo mne prichádza nejaký hnev, ktorý v podstate s prítomnosťou nesúvisí. Takže aktuálne asi liečím a obliečím. Pozorujem vlastne ten hnev, ktorý vo mne je a ktorý chce byť vyliečený, prepustený, milovaný, rozpustený. Takže vyplavujú sa z nás veci, ktoré by sme už nechceli tam ani vidieť, ani cítiť a môžeme aj nechápať, že skade idú. Ale čím viac im chceme utiecť a čím viac to nechápeme, ako toto ešte môžeš cítiť, tak tým sa to vlastne predlžuje. Takže som si prišla na to opäť, že si musíme aj to dovoliť. Musíme si dovoliť aj pocity, ktoré už nechceme mať a potom oni sú schopné ako sa rozplynúť a odísť. Ale bez toho, keď sa im snažíme vyhnúť, tak oni proste čakajú, kedy sa na nich pozrieme, že aj ty si tu ešte. Tento slnovratový deň cítim obrovské spojenie so slnkom, obrovské spojenie so zemou, ktorá je síce teraz spiaca, ale v tom jej tichu o to viac ešte cítim. Mesiac, vodu cítim veľmi silno tieto dni. Oheň, dým, vietor, vzduch, proste živly. Planetu Sirius. Planety, vesmír. No mi sa mi páči, ako je to načasované, že? Že ono vlastne, tento slnovrat je prechod akoby do nového roka, do nových energií.
a že je to vlastne posunuté voči akoby Vianociam alebo Silvestru. A že mne toto príde ako vlastne slnovrát, ako také duchovné Vianoce alebo ako duchovný nový rok, kde máme priestor pre veľmi silné, akoby mystické alebo spirituálne duševné zážitky so sebou, s našimi blízkymi, s životnou energiou, ktorá tu je. Máme čas a priestor naozaj si navnímať našu nádhernú planetu a zároveň vlastne aj ten vesmír, tej galaxie, v ktorom sme, skôr našu planetu. Čiže tú hmotnú realitu a jej krásu. A potom prichádzajú Vianoce, kde môžeme to dať dovon. Kde môžeme tú lásku dať našim milovaným, kde môžeme materializovať skrz vzťahy, skrz stvorenie krásna, zdobenia priestoru, varenie pre našich milovaných, dobré jedla, dávania si darčekov, takže pre mňa je to nádherný čas, slnovrat, kde je vlastne do seba, do spojenia so všetkým živým a potom tie Vianoce, tá tvorba v tej realite toho, čo chceme žiť, toho, že tam máme ten priestor ukázať a dať pozornosť tým našim vzťahom, ukázať, čo pre nás znamenajú. Pozastaviť sa. Pozrieť sa spoločne s tou rodinou na to, čo sme cez rok zažili. Poďakovať jeden druhému, poďakovať životu. No a ten Silvester ja už beriem taký, že sa trošku zabaviť a možno ísť už do nejakých technických vecí. Do tej akoby realizácie, do materializácie, pomenovať si vízie, ciele, tvoriť. Už tam sa mi otvára taká kreatívna energia na nové projekty, na akoby zmeny v tom živote, akoby do tej akcie, že čo chcem vlastne tvoriť. V tomto roku som vnímala, že veľmi veľa ľuďom padali ilúzie. Ilúzie, nechcem povedať, že z ezoscény alebo z ezoteriky, lebo ono sa tu zdá, hej, že koniec ezoteriky alebo koniec týchto. Ale to je len koniec našich ilúzií, pretože čo je to ezoterika? Ezoterika je len niečo, čo sme si pomenovali. Dali sme tomu nálepku na veci, ktoré sú absolútne normálne, ale my sme ich mali v zabudnutí. Hej? To, že máme nejaký čakrový systém, to, že všetko je okolo energia, to, že máme minulé životy, to, že máme nejaké bloky vzorce, to, že s tým sa dá pracovať a že máme byť toho vedomí. Čiže vlastne všetko to, čo v podstate bolo zabudnuté, tak sa odkrývalo, začali sme to zvedomovať, začali sme pracovať viac zrovňovo so sebou, so životom, inak vnímať, otváralo sa na vedomie. A to, že my sme si z toho robili nejaké ilúzie a mali sme od toho nejaké očakávania od nejakých učiteľov alebo sprievodcov alebo smerov, že sme sa utiekali, že nás niečo spasí, nejaké terapie, nejaké semináre, nejaké kryštály, nejaké obrady, rituály, to je len vlastne koniec a rozpad našich ilúzií. Čiže vnímala som, že veľmi veľa ľudí, ktorí že to je taká fáza, ako keď nechcem to povedať, že to nepochopíš, ale keď si ty z niečoho urobíš akoby modlu, alebo ty si vytvoríš ilúzie o tom, že čo to vlastne je a potom keď zistíš, že to nie je, tak to chceš zahodiť do koša, ale potom zistíš, že zahodíš do koša len tú ilúziu, ktorú si si o tom utvoril. Že to všetky tie veci sú normálne. Kryštály sú živé tvory, proste obrady, rituály sú krásne sprítomnenie a tvorenie. A keď si ty išiel do nich ako divadlo, no tak jasné, že ti pripadajú ako divadlo. Alebo keď si išiel do rituálu a ten rituál bol ako divadlo a ty si to nerozpoznal a si v ňom zotrval a potom si sa hneval, hej, čiže všetko je vlastne o tom, že potrebujeme byť vnímaví k sebe, potrebujeme byť vnímaví k tomu, čo zvon prichádza, či sa toho chcem zúčastniť, či to je pre mňa vhodné alebo nie, takže veľa ľudí tak vytriezvelo z tých ilúzií, ktoré si sami utvorili akoby v tom ezoterickom svete. Ja som toto mala rok predtým v jeseni, také vytriezvenie tiež.
A prijatie toho, že vlastne je to bežná, normálna súčasť človeka na Zemi. Vnímanie toho duchovnej podstaty všetkého okolo nás. Čiže schopnosť vnímať tie veci viac úrovňovo a nielen cez tie oči a uši. Čiže vidieť za, počuť za, vnímať. Naozaj vlastne vnímať viac úrovňovo alebo celostne, pretože až tedy máme akoby celý obraz a vystupujeme vlastne z tých ilúzií, alebo respektíve si netvoríme tie ilúzie, či už o ľuďoch, alebo o nejakých veciach, o nejakých prostriedkoch, o nejakých situáciách. No a 2023 ja cítim veľmi dobre. Cítim, že budeme taký triezvejší, taký viac tu na Zemi, ale už s tým vedomím toho, s otvoreným vedomím. Lebo my sme ako sa otvorili to vedomie, sme tak ako uleteli všetci. A teraz sme zase pekne dosadli v 2022 a teraz 2023 už môžeme krásne tvoriť v tom prepojení otvoreného toho vedomia, čiže vnímania toho presahu, vnímanie seba ako celku, ako súčasť toho vlastne obrovského celku, ale zároveň plne ukotvený tu v realite, že vlastne čo si neprinesiem do hmoty a do reality, tak to je všetko stále len v rovine. V rovine síce nekonečných možností, ale nie tu v realite, takže môžeme zažívať prekrásne veci, keď sme v kľude, v pohode, na seminári, v láske. Ale až to, keď prídeme domov a žijeme to medzi práčkou a šporákom a medzi pubertálnymi deťmi a autistickými deťmi a našimi mužmi a pri platení účtov a pri tej realite všedného dňa, tak tam vidíme, kto sme. A to je v podstate to jediné podstatné, pretože keď zomrieme, bude úplne jedno, že či ste meditovali, koľko ste meditovali, čo všetko ste zažili, kde ste boli. To podstatné bude láska, ktorú ste zasiali. A jediné, čo vás bude trápiť, bude bolesť, ktorú ste zasiali. Takže ja vám aj sebe túto nádhernú slnovratovú energiu, tento nádherný deň zvedomovací. Ja nám prajem, aby sme z ilúzií sme už teda asi vystúpili, tak aby sme vedeli milovať samých seba, aj v tých našich tieňoch, aj keď nevládzeme, keď sme unavení, aj keď vybuchneme, aké máme nervy, aby sme sa milovali. Aby sme vedeli si dať pre seba čas, aby sme si vedeli nastaviť hranice, aby sme sa vedeli postarať o seba a potom aby sme sa vedeli postarať aj o tých našich milovaných, aby sme tak ako sa naučíme bezpodmienečne prijať seba, aby sme potom vedeli bezpodmienečne prijímať aj ich. Aj tie deti, aj tých mužov. A zároveň, keď sa nám vyplavujú nejaké emócie, že máme teda nervy, buď na tie deti alebo na tých mužov, aby sme to už nespájali teda s konkrétnymi mužmi a konkrétnymi deťmi, pretože to s nimi nesúvisí. To, že môj muž mi spúšťa nervy na mužov, tak ja proste pozerám na neho a vidím, že to vôbec není ono o ňom. A dokonca to není ani o mojom otcovi. Ale je to XY zážitkoch z tých minulých inkarnácií, kde je to ako fakt zle dopadlo. Ako u mňa, ako ženy, keďže som aktuálne žena, tak si dočisťujem vlastne tú líniu žena s mužmi. A že ten dlhodobo nahromadený hnev a smutok alebo sklamanie
on chce byť proste prepustené. Takisto vlastne hnev, keď som teraz riešila vo viacerých terapiách, obrovské, obrovské návaly hnevu mali matky na svoje deti. A takisto to vlastne nesúvisilo s tými deťmi. Chvíľu to súvisí, sú tam isté vrstvy, ktoré veľmi súvisia s ich rodičmi. Deti nám zapínajú naše hnevy a frustráciu a bolesti z nášho detstva, ale za tým je veľmi veľká nahromadená bolesť bezmocnosti, zúfalstva, skôr tak bezmocnosti, frustrácie z minulých životov najrôznejšieho typu. A deti sú len tie spúšťače, pretože čo vám viac zapne nejaké vaše hnevy, ako to, čo vás nejakým spôsobom obmedzuje. A deti vyžadujú čas, pozornosť, energiu, aj keď ste úplne unavení, tak tam musíte pre nich byť. Takže deti sú veľmi veľké spúšťače našich uviaznutých emócií. Takže je dôležité vypúšťať tie emócie, aby sa neukladali v tele. Je dôležité sa v tom prijať, ale neprenášať to na deti. Vedieť to od nich oddeliť, že ty si mi to síce zapol, ale ten hnev nepatrí tebe. No už teraz počujem, sa pýtate ako. Tak nahrali sme o tom veľa videí, aj proste môžem o tom nahrať nejaké videá, akože tie techniky, ako pracovať s tým hnevom, sú úplne rôzne, ale dôležité je vždy mať na pamäti, že s tým bordel potom potrebujeme sprátať, aby tým deťom bolo jasné, že áno, toto je hranica, áno, milujem ťa, ale tie emócie, ktoré sa z nás rinú, tie už tvoje nie sú. Tie už vlastne k tebe nepatria a možno im vysvetliť, že čo všetko je ešte za tým. Pretože to dieťa si to naozaj stiahne na seba. To vidím teda úplne v každej terapii, že rodič má neprimeranú reakciu a to dieťa si zobere, že celý život potom verí, že je zlé a nehodné lásky, pretože keď takouto hovadinou takáto pekelná reakcia a utrpenie u toho rodiča a nenávisť, tak asi ja som na vine. Takže tak, no. Regresy sú super. Ja som stále zastanca regresov, pretože veľa je ešte v nás bolesti, veľa je v nás ešte ťažoby, ktorú áno, prepustiť, ale super je vedieť porozumieť tým našim traumatizovaným častiam, tým našim ešte akoby temným miestam, pretože oni niekde vznikli. A oveľa ľahšie sa ti z nich vyslobodzuje a oveľa ľahšie sa ti neviní okolie, keď vieš v podstate, skade idú. No a potom sú chvíle, keď už nepotrebuješ vedieť, skade idú, že už si to len vlastne zvedomíš, buď si to vyplačeš, alebo si to vlastne pozorovaním rozpustíš, ale taktiež sa ti tam môže ukazovať, že odkiaľ to ešte ide, ale už vôbec nie je nutné žiadne vinenie, žiadne odpúšťanie, lebo všetko je to cesta. Cesta nášho ducha, našej duše, teda respektíve našej duše k nášmu duchu. Ja som aktuálne toho roku brutálne začala cítiť seba, ako tú Martinu, a tohto životný príbeh, to svoje ego a tú svoju osobnosť s tými tieňmi. Potom som začala veľmi výrazne cítiť, kedy som map, kedy som vlastne v tej duši, ktorá má zápisky z tých XY pozemských životov, ktorá dokáže vnímať z tej vyššej perspektívy, ktorá dokáže vnímať energeticky a je vlastne akoby ukotvená v celom príbehu tej zemi a vývoja ľudstva a vývoja vývoja našej planety a možno, že aj našej galaxie. No a potom som začala vnímať konečne už tú svoju tretiu časť. A ja som teda vždy o nej vedela, že máme toho ducha, že máme to božské, ale v tomto roku som to začala veľmi výrazne ako preciťovať, že ako, nie už to vieš, ale už to ako keby cítiš, keď tým si. Čiže kedy som vlastne v tom duchu, v tom úplnom božstve, alebo v tom božskom, v tom čistom stave, ktorý je vlastne akoby úplne bezemočný, v absolútnom prijatí, kedy vlastne som v tej duši, ktorá, tá duša je riadne zaťažená príbehmi a rôznymi svojimi hauzami. Duša
duša je súbrom všetkých našich príbehov a inkarnácií a všetkých našich chcení a talentov a je plná potenciálov, ale je plná temná, plná rôznych bolestí a traumat minulých životov. No a potom je tu naše egičko, ktoré s tým všetkým nejako chce tvoriť, ktoré je vlastne asi najviac nevedomé a ktoré si vlastne ide svoje, a keď sme v tom egu, tak verte tomu, že o tom nevieme. Tam je čistý autopilot a tam je vlastne to najnevedomejšie, to horenie. Takže som zadavá. Takže sa mi to toho roku tak pekne poudelovalo. Nie úplne sa mi darí vedome prestupovať z toho do toho a toho. Keď sa zastavím, tak sa mi dá, ale väčšinou si to všimnem neskôr, že tak teraz mám za sebou takú peknú etapu tvorby z ega. Teraz toto bolo také krásne tvorenie z duši a v duši a teraz som bola v tom Božom. Čiže zatiaľ sa mi to tak väčšinou nevedome prepína. Tak som zvedavá na rok 2023, čo z toho bude. No ale všetci máme nejaké svoje procesíky a sú nádherné. Ako to, čo môžem vidieť u ľudí, je, že všetko má zmysel. Bohovský to má zmysel. A čo príbeh, všetko to má logiku. Kto čo, akú temnotku si prežil, tak sa krásne zase dovyvíjal na ďalšiu svoju slučku alebo na ďalšiu proste vonku zo špirálky. A všetko to zapadá, nikomu sa nič nedeje. Náhodou vo všetkom vidím tú lásku, láskavý sprievod Boha, to drženie za ručku, že ťa vlastne vediem cez tú tvoju temnotu, aby ti popadali ilúzie a zase niečo to zapadalo. A tak. Ľúbim vás. Niektorých úplne, že veľmi. Vy viete, ktorí, niektorých tak normálne. A ďakujem za všetky krásne stretnutia a prepojenia, za vzájomné cítenie sa, vnímania sa aj na diaľku v tých našich cestách, že sa tak spoločne držíme v tej sieti novej zemi. A ja tu proste novú zem žijem. Ja ju žijem, ja ju cítim. A tak. A všetko má zmysel, všetko má svoju Božiu logiku, nie pozemskú, ale svoju Božiu.